Po tretíkrát sa tu v Tatralandii stretávame na majstrovstvá Slovenska mládeže v šachu. Veríme, že aj tentokrát si užijete nielen napínavé partie, ale aj ponuku zaujímavosti nášho krásneho regiónu a taktiež aj bláznivé aprílové počasie na Liptove. Dovoľte mi, aby som predstavil a privítal tu na tomto mieste primátora mesta Liptovský Mikuláš, inžiniera Jana Bocháča. Garanta výkonného výboru Slovenského šachového zväzu inžiniera Zdeníka Gregora. A taktiež aj riaditeľa podujatia inžiniera Juraja Ivana. Predtým, ako sa nám prihovoria, si pre vás krátky kultúrny program pripravil súbor Goralská muzika folklórneho súboru Goral z Hladovky. Dovolte mi, aby som v mene organizačného výboru majstrovstiev Slovenska v šachu privítal vás všetkých na majstrovstvách Slovenska mládeže v šachu pre rok 2017. Toto podujatie organizujeme tretíkrát po sebe. Mňa teší, že každý rok je tu na viac a viac mladých šachistov. Prihlásených bolo 278 mladých šachistov, prezentovalo sa 270 šachistov. Dovolte mi, aby som poďakoval všetkým, ktorí dobrovoľníkom, ktorí pripravovali tieto majstrovstvá Slovenska, či už to boli rodičia, prispelí, sponzori. Garantom majstrovstiev Slovenska je primátor mesta Liptovský Mikuláš, pán inžinier Jan Bocháč. Garantom Slovenského šachového zväzu je pán Zdenko Gregor. A hlavným rozhodcom majstrovstiev Slovenska v šachu je pán Pekár Karol. Vážený rozhodcovský zbor, vyzývam vás, aby ste boli prísni, ale spravodlivý. V šachu sa začína hovoriť o tzv. Technickom dopingu. Čo to je? Rôzne múdre strojčeky, mobily, tablety, notebooky analyzujú rôzne pozície a doprovodné osoby sa snažia predať tieto informácie hráčom. Šach je hra dvoch ľudí. Nechajme ich hrať. Nech zvíťazí lepší. Vyzývam okrem hráčov a rozhodcov aj vás, rodičia, tréneri. Dodržujme všetky pravidlá fair play. Všetci potom budeme spokojní. S pribúdajúcimi hráčmi sa uberá priestor pre doprovodné osoby, rodičov a trénerov v tejto miestnosti. Preto by som vás poprosil, aby ste sa v týchto miestnostiach zdržiavali, pokiaľ možno nie je veľmi dlhý čas, a sledovali svoje partie svojich zverencov a detí cez elektronicky prenášané partie, ktoré budeme prenášať vlastne do celého sveta. Na záver mi dovolte ešte raz privítať vás na majstrovstvách Slovenska v Liptovskom Mikuláši. Vítajte na Liptove, vítajte v Liptovskom Mikuláši, vítajte v Tatralandii. Ďakujem. Poprosím o krátky príhovor garanta Slovenského šachového zväzu pána Zdenka Gregora. Vážení šachoví priatelia, vážený pán primátor, vážení hostia, milá mládež. Dovolte mi, aby som vás a ja v mene výkonného výboru Slovenského šachového zväzu všetkých čo najsrdečnejšie privítal a samozrejme zaželal hlavne hráčom, samozrejme aj trénerom, aby sa vám na Liptove darilo. Sme radi, že Liptáci, ako ich jednoducho nazývame, sa aj tohto roku podujali zorganizovať toto veľkolepé podujatie,
vrcholné podujatie, teda majstrovstva Slovenska mládeže. Po dobrých skúsenostiach sa výkonný výbor rozhodol prideliť im ho opäť. Okrem bojov o medaile sa na týchto majstrovstvách Slovenska bude bojovať aj o nominácie na majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy a na majstrovstvá Európskej únie. Tak ako už tu bolo spomenuté predo mňou, budeme veľmi radi, ak sa celý turnaj bude niesť znamení fair play, duchu fair play. Je to veľmi dôležité, aby ste si hlavne dobre zahrali, aby ste ukázali, čo vo vás je, nech vyhrajú tí najlepší a tým, ktorým sa to nepodarí, aby sa veľa naučili a získali nových priateľov. Ďakujem. Poprosím pána primátora o krátky príhovor a o otvorení majstrovstiev Slovenska. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán riaditeľ, vážený pán Gregor, milí mladí priatelia, predovšetkým mladé šachistky, vážení rozhodcovia, tréneri, rodičia, starí rodičia, priatelia, dovolte, aby som vás všetkých privítal v Liptovskom Mikuláši, v meste olympijských víťazov, ktoré má rado šport a ako už bolo povedané, má rado aj jeden váš šachový. Cítite sa to ako doma a ja verím, že tieto dni okrem svojich šachových, okrem svojho šachového majstrovstva prežijete aj čas, ktorý bude pred vami tak, ako si predstavujete. Ja chcem poďakovať Slovenskému šachovému zväzu za to, že Liptovský Mikuláš je opäť poctený organizovať toto majstrovstvo Slovenska a to aj preto, pretože naši organizátori z Liptovskej šachovej školy sú skúsení, majú aj svoje šachové úspechy, ale tie organizátorské sú v tomto prípade tie prvoradé. Takže ďakujem za prípravu a za to, že priebeh bude podľa predstav. Chcem vám zaželať všetkým, aby sa vám tento čas vydaril, aby ste spokojne odchádzali z Liptovského Mikuláša. Z Liptovského Mikuláša bude, ako som počul prostredníctvom internetu, budú letieť do sveta vaše jednotlivé súťaže, takže aj to je pre naše mesto významné. Práve preto som tiež prijal záštitu na týmto podujatím a dovolte, aby som vyjadril čest nad tým, že môžem otvoriť toto majstrovstvo, takže majstrovstva Slovenska mládeže v šachu 2017 považujem za otvorené. Ďakujem pekne. Ďakujem a teraz poprosím už hlavného rozhodcu o jeho výklad pravidiel a všetkého, čo je k súťaži potrebné. Turnajom. V kategórii dievčat do 8 rokov sa prezentovalo 8 hráčov, takže tie budú hrať svoj kruhový turnaj, každá s každou, bez dvojkôl, od dneska do budúceho piatku. A všetky ostatné turnaje sa hrajú švajčiarskym systémom na 9 kôl a vo všetkých turnajoch je tempo 90 minút na 40 ťahov, 30 minút do konca partie s prídavkom 30 sekúnd na ťah. Kritéria pre určenie poradia vo švajčiarskych systémoch, body buchov bez výsledku najslabšieho supera, plný buchov, progres, v kruhom turnaji body son and bone na výsledok vzájomnej partie. V prípade, že by došlo k delbe všetkých pomocných kritérií, hrá sa záverečná partia 5 minút proti 4 minútam s povinnosťou bieleho vyhrať, ak by boli zhodné všetky tiebreaky na delenom medailovom mieste. Chcem upozorniť na najdôležitejšie pravidlá, ktoré by sme boli radi, aby boli dodržiavané. Najspornejšie možno bude otázka posúdenia nemožného ťahu, pretože už druhý nemožný ťah prehráva partiu. Čiže preto vás teda prosím, aby vždycky, keď vznikne niečo, na čo máte hráči podozrenie, že je nemožné postavenie, tak aby ste privolali rozhodcu, aby to správne vyriešil. Pri ostatných pravidlách chcem upozorniť na to, že hodinky sláčate tou istou rukou, ktorou ste vykonali ťah. Musíte zapisovať ťah po ťahu. Výnimku majú snad nejaké dve malé hráčky, ktoré ešte nevedia písať. Ale tie máme asi zachytené na online šachovniciach a ešte výnimku má jeden hráč, ktorý má zlomenú ruku a
a nemôže písať. Poprosím ako dôležitú vec, to, čo tu už bolo povedané, mobilné telefóny do miestnosti je zákaz prinášať. Čiže ako náhodou niekto tu má dnes, tak ho poprosím, aby ho tesne pred partiou vypol a odložil mimo svoj dosah. Čakacia doba je 30 minút na príchod hráča k partii od stanoveného začiatku a remíza sa môže ponúkať bez obmedzenia, čiže partia sa považuje za hranu, pokiaľ obidvaja hráči urobili aspoň jeden ťah. Všetky turnaje okrem chlapcov 8 a dievčat 8 sa zasielajú na rejtingovanie na FIDE. Po skončení partie poprosím, aby hráči odovzdávali originály svojich partiárov podľa svojich sektorov, čiže kategórie 8 a 10 majú svoj sektor tu vľavo a zajtra budú už ohraničení tou stenou. Kategórie všetkých ostatných dievčat a chlapcov do 20 majú svoj sektor tu oproti mne úplne na opačnom konci. A všetky ostatné kategórie, čiže chlapci 16, 14, 12 majú svojich sektorových rozhodcov na konci tu pri stene. Keby ste mali nejaký problém s nesprávnym rozhodnutím rozhodcu, pravidlá vám umožňujú podať protest. Stanovená doba je 1 hodina od ukončenia partie, ktorá je predmetom toho protestu. Protestný vklad 10 eur a komisia pre riešenia námietok sa skladá z riaditeľa turnaja pána Ivana, garanta Slovenského šachového zväzu pána Gregora a z pána Diviaka.